Martin Rakovský. O rozvrstvení obyvateľstva a príčinách štátnych prevratov. Táto báseň bola napísaná v roku 1560 a všimnite si, aký súvis má, alebo ako sa podobá na dianie v dnešnej dobe. Keď totiž v rozpore so zákonmi opraty riadi vládca, čo majetok cudzí lúpi a nepozná cit, učte sa spravodlivosti. Kráľovstve všetko je v moci kráľa. Nie s vojakmi plieniť, naopak, ochrancom byť. S uznaním vlastníctva ľudí má vladár, dbajúci práva, majetok chrániť a svoje každému dla práva dať. Keď totiž zvedení klamnými chýrmi v nepoctivosti práve tých najlepších vraždí alebo vyháňa preč. Občanom odníma zbraň a potom bezbranný šliape, mysliac, že takýto človek nie je mu občan, lež sok. Z barbarských krajín privádza za veľké peniaze vojská, tým, čo v kráľovstve žijú, nenechá nejakú česť. Slobodu berie a tých, čo sa radujú z rodovej slávy, trápi a šľachetných mužov tupí a berie im česť.